Dobrý deň, milí priatelia, vítam vás pri ďalšej časti zo série videoodpovedí. Moje meno je Milan Hlaváč a opäť som vybral niekoľko otázok, ktorým sa budem venovať. Dnešnými témami sú napríklad otázka, či je možné získať stavebné povolenie bez pripojenia na elektrickú prípojku, respektíve verejnú sieť, dofinancovanie v programe Pohodová stavba, informácie o materiálovej skladbe a tiež, či je možné riešiť predĺženie právoplatnosti stavebného povolenia, čiže posunutie termínu výstavby rodinného domu. Prejdem k prvej otázke. Je možné dostať stavebné povolenie aj bez existujúceho zdroja elektrickej energie? Dobrý deň. S touto otázkou som sa už párkrát stretol a nielen s otázkou, ale s reálnou situáciou, kedy v danej lokalite, kde bola plánovaná výstavba, buď prebiehala alebo bola plánovaná rekonštrukcia verejnej siete, alebo len sa plánovalo vybudovanie napríklad trafostanice, čiže nebolo možné riešiť klasický postup, ako je zmluva o pripojení a na základe toho naprojektovať napojenie rodinného domu na verejnú sieť. V takomto prípade je možné riešiť nejakú alternatívu, ako je napríklad fotovoltické panely, respektíve do projektu by sa uviedla centrála. Je to z dôvodu, že v zmysle zákona musí byť dom napojený na siete, ako je vodovod alebo napríklad studňa, musí byť vyriešené odkanalizovanie rodinného domu a dom musí byť napojený na energiu, ako je napríklad plynová prípojka, respektíve elektrická sieť. Čiže odpoveď znie, že je to možné poriešiť projekčne, na základe toho je možné získať stavebné povolenie, ale je dôležité, aby v danej lokalite do budúcna bola tá verejná sieť, čiže dom mohol byť napojený na klasickú elektrickú prípojku. Prejdem k druhej otázke. Dobrý deň, pozerali sme vaše programy a najviac sa nám pozdáva program Pohodová stavba, nakoľko máme byt, ktorý chceme predať a presťahovať sa rovno do nového rodinného domu. Pozemok nám dajú rodičia, čiže ten nepotrebujeme kupovať, ale čo v prípade, ak nám suma z predaja bytu nebude postačovať na dom, ktorý sme si vybrali? Dobrý deň, uvažujete správne, vo vašom prípade, pokiaľ plánujete z predaja súčasnej nehnuteľnosti riešiť financovanie novostavby. Áno, najvhodnejším programom je program Pohodová stavba. To, že budete mať pozemok, je výborná štartovacia pozícia, čiže vám aj odpadá nutnosť riešiť úver napríklad na kúpu nového pozemku a v prípade potreby dofinancovania, ako ste písali, vtedy by sa to doriešilo nejakým úverovým produktom, s ktorým vám pomôže vám pridelená manažérka financií, ktorá s vami ide od začiatku až do odovzdania nového rodinného domu, čiže v momente, kedy sa sťahujete z bytu do nového domu. A to bez nutnosti riešenia rôznych dočasných podnájmov a podobne. Prejdem k tretej otázke. Dobrý deň, kde by som našiel bližšie informácie, ale podrobné ohľadom vašich domov, materiáloch, služieb. Mám váš katalóg, ale chcel by som to vedieť podrobnejšie ešte pred stretnutím. Ďakujem. Dobrý deň, to, že máte katalóg, je dobrá správa, nakoľko keď si ho otvoríte, tak na strane pri každom rodinnom dome je QR kód, prostredníctvom ktorého sa viete dostať na stránku s daným príslušným domom a pri každom tomto dome je aj odkaz na všeobecné obchodné a technické podmienky. To je dokument, ktorý potrebujete si naštudovať, keď vás zaujímajú naozaj podrobné informácie o jednotlivých materiáloch, službách, všetko, čo je zahrnuté v cene rodinného domu. Alebo jednoduchšie, môžete ísť na našu stránku a pri každom jednom dome daný dokument nájdete. Samozrejme, pokiaľ máte nejaké doplňujúce otázky, kľudne sa na nás obráťte, radi vám všetko zodpovieme. Prídem k štvrtej otázke. Dobrý deň, mám otázku. Je možné si načasovať začatie výstavby aj na neskoršie obdobie?
rozmýšľame nad stavbou, naozaj ju chceme. Chceme mať všetko už nachystané, ale chceme počkať na správny moment výstavby a uvedomili sme si, že oddialením veci nič nezískame, skôr naopak. Dobrý deň, áno, je to možné. Výsledkom predstavebnej fázy je právoplatné stavebné povolenie. To je na obdobie 2 rokov. Ale samozrejme, v určitých prípadoch niekedy je potrebné aj to obdobie trošku dlhšie, aby sa mohlo začať stavať. V takýchto prípadoch je možnosť aj právoplatnosť predĺžiť. Pri predĺžovaní právoplatnosti stavebného povolenia sa zase pred uplynutím daného obdobia podá žiadosť o zmene stavby pred dokončením. Stavebný úrad v riadnom konaní preskúma náležitosť, prerokuje to s dotknutými orgánmi. Samozrejme prejde to klasickým stavebným konaním, čiže je možné uplatniť prípadné námietky zo strany účastníkov konania. Ale pokiaľ je to všetko v poriadku, tak je vydané rozhodnutie, ktorým sa právoplatnosť predĺží a vy zase získavate čas, kedy je potrebné so stavbou začať. Ďakujem vám za pozornosť pri dnešnom videu. Rád som poradil opäť mnohým z vás a budem sa tešiť opäť na videnie pri ďalšej časti.